Tak. A prichádza víťaz a jeho hrdý otec. Nevšimol som si, že by už bolo po súťaži. Viem, čo hovorím. Mladý makal, jak keby bol zo špeciálnej jednotky. A ja osobne som ho vypracoval silový tréningový plán. No. Ňaňko mi pripravil kontrolovaný požiar kartónu. No, že by som sa cvičil, jak hasiť. No, doma nezostal ani kus kartónu. Všetko zhorelo. Bravo, Mikita, bravo, gratulujem. Keby som mal syna, tiež by som chcel, aby bol taký dobrý hasič, ako si ty. Ďakujem. No bež, bež sa pripraviť. Emil, veľmi ma teší, že takto zmyšľaš o mojom Mikitkovi. Lebo mal by som ti povedať jednu dôležitú vec, ale tá je zatiaľ tajná. A to je? Že môj Mikitka asi sa zahľadil do tvojej Petry. Áno, a je tam niečo medzi nimi aj z tej druhej strany. Hej. To počujem prvýkrát. No, ale si predstav, aký by to bol prekrásny pár. A to, čo by to znamenalo pre biznis, to ani nehovorím. Čo by to znamenalo pre biznis? Ale my všetci dobre vieme, že Zorka prenechá biznis Petre. Hej, však preto sme ju poslali študovať. No, a teraz si predstav, keby na Petru sa zavesil nejaký Sergej, alebo nedaj Bože Krišo. No Krišo by bol tvojim šéfom. Však to by bola katastrofa. Však Krišo je tvrdý ako jeho otec. Hej, no ale keď bude Mikita, no, tak my to pekne môžeme usmerňovať. Myslíš? A mal by u Petry šancu? Ty pochybuješ o nespochybniteľnom, ale on to so ženskými vie. To len na prvý pohľad vyzerá tak tupo. Ale Hej, to si vystihol presne. Teda na prvý pohľad. No, hovorím na prvý pohľad, ale medzi štyrma očima on sa premení na dravca. On dostane každú, hej. Takže teraz ostalo, že by už len vyhral tú súťaž a išiel na rande s Petrou. A potom to už pôjde ľahko.